Hľadáte byt, kde je pokoj a súkromie? Máme miesto, kde si naozaj vychutnáte pekné chvíle. 40 m², klimatizácia či zariadená kuchyňa s barovým pultom. A balkón 7 m², raňajky alebo krásne západy slnka. Odhlučnená stena v spálni, pokojný spánok, romantické večery či knižka v tichu. Tu sa skutočne cítite ako doma. Odlučnená komora, hra bez rušenia, práca alebo tvorba. Alebo chvíľa pre seba s kávou a obľúbenou hudbou. Byt, kde pokoj, kreativita a pekné chvíle idú ruka v ruke.